Máme pripravenú indíciu. Točí sa mi točí. Aj mne sa točí. Mne sa s vami točí tak dobre, chlapci, aj s vami, Norika. Keď by sme mohli povedať to isté. Je to dáma. Áno. Bolo to počuť? Je málo slovenských chlapov v showbiznise, ktorí by si obuli ihličky. Herečka? Herečka. Nie, počkaj. Poď, Michal, ďalej, poď ďalej. Poď. Mladá herečka? Mladá herečka. Aj spieva? Nespieva. Nie, to je démona. Nie, však je to... Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.